Strana demokratí ešte ani poriadne nevznikla a jej lídri sa už rozchádzajú v podstatnom. Kým Heger, Naďa Buda jednoznačne odmietli povolebnú spoluprácu s Hlasom, ministri Káčer a Hirman zatiahli brzdu a spoluprácu s Pellegrinim nevylúčili. Pellegrini im odkázal, že on sa nikomu ani nenúka, nech ho chlapci do toho nezaťahujú a do vlády s nimi nepôjde. Štvor jediný Heger má aj ďalší problém. Definitívne mu dalo košom KDH a vládne návrhy v parlamente neprechádzajú. Čím môžeme prísť o 100 milióny z eurofondov? Poslanec Dimeši Hegerovi odkázal, nech nie je prekvapený a na kľuše do poslaneckého klubu Oľano prosiť o podporu. Tak tam boli dve témy. Prvá téma je absolútna blbosť, lebo nech sa rozpráva pred voľbami čokoľvek, na druhý deň po voľbách je všetko inak. Si pamätám, že raz Vladimír Mečiar mal k tomu perfektnú vetu, keď mu hovorili, ale včera ste hovorili niečo iné. A on povedal, koľko je dnes? 18. Čo koho zaujíma, kto čo táral 17. Takže toto k prvej téme, ale tá druhá, tá je závažnejšia. Tu, keď spôsobíte škodu za 266 eur, tak si to idete odsedieť. Ale keď spôsobíte škodu za 1 700 000 000, tak kandidujete do parlamentu. A ja si to predstavujem, ako asi tí ľudia, ktorí teraz sabotujú všetky tie zákony, aby sme mohli dostať 1 700 000 000, budú robiť cez leto kampaň. Vážení spoluobčania, je pravda, že vám uškodili mnohí politici, ale nikto ako my. My sme vás pripravili o 1 700 000 000. To by bolo od vás svinstvo, keby ste nás za to neposlali do parlamentu. Ale zdá sa mi, že ty si tam spomínala aj Gimešiho. Ja mám zaťa Maďara, ktorý žije v Budapešti a on mi povedal, a čo vy tomu Gimešimu dovolíte, aby sa plietol do vašej politiky? Však je to Maďar. Nech on pekne radí Orbánovi, ako pomôcť tomu kamarátovi Putinovi, aby sa nedostal do basy. Treba ho ukryť. A najlepšie by ho ukryl v maďarských veľhorách. Ja nadviažem v jednej téme na Mariana. Vieš, keby bola trestnoprávna zodpovednosť u politikov, by tu nebolo nikoho. Neboli by jednoducho. To je jedna vec. A teraz toto rozdeľovanie a spájanie. Ľudia sa rozmnožujú spájaním. Áno? Normálne. Väčšinou. Tak, áno. Politici a jednobunkové živočíchy delením. Bičíkovce sa delením. A povedzte mi teraz, keď si aj to premietnete parlament, kto tam má viac ako jednu bunku? V tvojom veku by si si mohol myslieť, že opelovanie. Čo je, vyzerám ako čmeliak? Ale mne si vnúkol teraz myšlienku, že možno toto by mohli robiť, že to spájanie by tak malo fungovať, že ja neviem, že ak teraz, že to KDH dalo košom, ale predstavte si, že by taký Majerský vyslal nejakú fešnú KDHčku do Oľana, že skús niekoho nájsť, skúste to spojiť. A on by potom ráno len poslal SMS-ku, podarilo sa. Dvaja už sme. Hej, akože, a takto by vlastne si strany vysielali. Preto rozumiem, že Pellegrini sa dištancuje, hej, že on do tohto dáva najavo, že z tohto asi nezaprší obláčika. Ale sú iné obláčiky, hej? No. No, ale s Dimešim, povedzme si, všetci by sme s ním chceli vieť. Ale nemôžem jednu polvetu doložiť, tak najväčšie šance na spájanie tohto druhu má Boris. Definitívne. Počujete, všetci tu hovoríme tak trošku fiktívne, že ako by to bolo, keby takto delenie mať. A ja mám takú
obrazotvornosť ako v niektorých veciach, že ja som si predstavila, keď tam ten Pellegrini hovorí, že sa nenúka, takže ako by to vyzeralo v parlamente, keby sa tak ponúkali, hej, že nie je oficiálne, ale že si to predstavte, že sedia v parlamente, nie, a ten Pellegrini, tie jamôčky, aký pekný chlapec by na toho Eda, hej, tak keby ho chcel získať, že... Edko, čo povieš? Nespojíme sa? Si to predstav... Si to predstavte, ten parlament, že viacerí by si tak posielali. Nie? To, ale tak to potom urobme rovno. Však boli také relácie, kde niekto si hľadal ženu, či šlo o farmára, alebo koho. No. Že by zrazu bol Edo, hľadá koaličného partnera. No. A teraz by tam prišli tí všetci z tých strán s tou ružičkou by tam stáli. Edova ruža, presne. Ruža pre Eda, by sa to volalo. A všetci by museli rozprávať. Tak ja núkam pár koaličných hlasov. A takto by sa akože... A to by bol taký program, že sledovanosť... Nemali sme to vyhrať. Ja toho veľa nemám, ale mám za to veľký koaličný potenciál. Ja som si myslel, že keď tie babi, čo postávali voľakedy pri Slovnafte, že kto vie, čo tam robia, a oni hľadali koaličný partner.